Takže v tomto videonávode si ukážeme, ako rýchlo a jednoducho vytvoriť úložisko Blob Storage v rámci cloudového riešenia Microsoft Azure. Tak ako pri ostatných službách si najprv musíme vytvoriť prostriedok pre toto úložisko. Môžeme postupovať nasledovne, vyhľadáme si účet úložište, ktoré slúži práve ako prostriedok pre typy úložisk, dáme vytvoriť. A ideme si vytvárať účet úložiska. Opäť vybereme predplatné Azure for Students, takže ktoré máme na našom účte. Môžeme si vytvoriť aj novú skupinu prostriedkov, v tomto prípade ale využijem už skupinu prostriedkov z predošlého videa pre Custom Vision. Takže máme tu vybrať tú skupinu prostriedkov, dáme si nejaký názov úložiska, môžeme si vytvoriť úložisko Lotus Biscuit Storage DB. Malo by fungovať. Zvolíme si opäť oblasť, v tomto prípade Germany West Central, najbližšie k nám. A vybereme primární službu, čiže Blob Storage. A zvolíme výkon standard. A môžeme zvoliť možnosť LRS. To nám na tento prípad postačuje. Dáme skontrolovať a vytvoriť a počkáme na overenie a vytvorenie. Takže vidíme, že máme všetko správne, dáme vytvoriť a teraz sa nasadzuje samotný prostriedok. Vidíme, že prebieha nasadzovanie a za chvíľu uvidíme výsledok nasadzovania. Takže vidíme, že nasadenie je hotové a ďalej môžeme pristúpiť k už samotnej konfigurácii nášho úložiska. K úložisku prejdeme tým, že stlačíme tlačidlo Přejít k prostředku. Takže už vidíme, že je to účet nášho úložiska. Tu máme všelijaké popisy, dôležité informácie, ale na teraz nám stačí zistiť teda, ako si konfigurovať to úložisko. V tomto prípade otvoríme tab Úložište dat, kontejnery. Tuto máme nejaký základný log, ktorý sa nám vytvoril a môžeme pristúpiť k konfigurácii nášho úložiska. Takže dáme pridať kontajner a môžeme si tam dať názov napríklad Lotus Biscuit Images, ktoré sme využívali už aj v projekte Custom Vision. A tuto nemusíme zvoliť nič a úroveň anonymity necháme takto zachovanú, keďže sa ani nedá zmeniť. Takže tá základná zložka Lotus Biscuit Images sa nám vytvorila. A teraz môžeme pristúpiť k nahraniu datasetu, takže stačí zvoliť priamo ten kontajner, podkontajner a nahrať naše súbory. Takže môžeme pristúpiť k nahratiu súborov. Najprv si môžeme nahrať, môžeme tieto, OK. Hop, takto, otvoriť. A v tomto prípade by som dal vytvoriť ako keby zložku. Sice v tom Blob Storage to nie je úplne špeciálne zložka, ono to tak vizuálne vyzerá, ale nie je to klasický typ nejakej databázy alebo úložného priestoru. Tá zložka je ako keby iba virtuálna, ale vizuálne ju vidíme ako keby to bol normálna zložka a v nej ďalšie súbory. Takže túto zložku si môžeme nahrať ako nepoškodené. A môžeme nahrať súbory. Môžeme skontrolovať, ako vyzerá zložka. Asi budú do nej ešte časom
prichádzať a nahrávať sa ďalšie. OK. Vidíme, že jednotlivé tie obrázky sú ako objekt bloku. Dobre, medzičasom si môžeme nahodiť aj ďalšie súbory z tej druhej zložky. Napríklad tieto not OK. Otvoriť. Otvoríme si opäť rozšírené. Nahrať do zložky poškodené. Všetko vyzerá byť v poriadku. Dáme nahrať. Vidíme, že medzičasom sa nám už nahodili všetky bloby z predošlého nahrávania, takže Azure pekne informuje, ako sú na tom ostatné obrázky, respektíve tie bloby. A tuto môžeme vidieť aj live proces nahrávania tých jednotlivých obrázkov. V tomto prípade je to celkom rýchlo, tie obrázky nie sú také veľké. Pre každý obrázok, ktorý sa nahráva, alebo skupinu obrázkov sa dá zvoliť aj úroveň prístupu, ako sme mohli vidieť ešte v tom tabe, už sa nám to zatvorilo. A ktorá sa dá zmeniť. V tomto prípade ju necháme takto, ale vlastne tá úroveň prístupu definuje tomu súboru, ktorý je nahratý, to, ako často sa očakáva, že sa k nemu bude pristupovať, takže vieme tam pridávať súbory, zvoliť im aj inú úroveň prístupu a napríklad tým definovať, že k týmto súborom sa nebude pristupovať tak často, ide napríklad o nejaké archivačné súbory alebo iba nejaké veľké zálohy databáz alebo obyčajných úložisk, ku ktorým nepristupujete vôbec často. Dobre, takže vyzerá to tak, že naše úložisko máme nakonfigurované a môžeme prejsť k ďalšej službe, čo si však ukážeme v ďalšom videu.